Takže Latino-kultúrny projekt podporuje mladé talenty a dnes vám máme tu čest predstaviť mladého návrhára Tomáša Hakla. Takže poďme povedať. Tomuto mladému talentu len toľko. Kolekcia originál handmade od dizajniera vyjadruje voľnosť, nezávislosť v štýlu obliekania a kladie dôraz na nezamieniteľný štýl a precíznu ručnú prácu. Takže poďte s dobou. Poďte s dizajnierom. Pokračujeme ďalej základe. Latino. Mala pozornosť.